Naposledy sme si ukázali základy práce s dokumentom Flash, takže už vieme vytvoriť nový dokument. Klikneme si alebo na ActionScript 3 alebo 2. Po kliknutí si skontrolujeme, či máme vlastnú pracovnú plochu, ktorú potrebujeme. To znamená, alebo je pomenovaná menom na hornej lište, alebo si zvolíme klasický systém. Potom si skontrolujeme, ak treba, frekvenciu snímkov. Skontrolujeme si veľkosť našej plochy a ak chceme, môžeme si zmeniť farbu plochy. Minule sme si ukázali aj niektoré základné nástroje, ktoré sú na kreslenie objektov. Takže ako prvý bolo pero. Po zvolení nástroja pero si vieme skontrolovať vo vlastnostiach ťah pera. Samozrejme výplne nie, nakoľko pero vytvára len samotný ťah, alebo teda cestu. Vieme si určiť veľkosť ťahu, ak je to nutné. Vieme si určiť štýl ťahu. Ak by to bolo potrebné, môžeme to zadefinovať bližšie cez malú ceruzku, ktorá je tu na krajičku, kliknutím a určením, bližším zadefinovaním typu, ktorý budeme používať. Takže klasickým spôsobom vieme pridávať kotevné body. V prípade, ak tento objekt chceme zmeniť, musíme si ho označiť, takže Ctrl+A. A podľa potreby vieme meniť šírku ťahu, alebo farbu ťahu, alebo typ daného ťahu. Ak by sme potrebovali, to sme si tiež ukázali minule, zoberieme si šipku bielu, takže nástroj pre čiastkový výber a kliknutím sa do kotevných bodov vieme upravovať daný tvar. V prípade, že tento tvar chceme vyplniť, zvolíme si nástroj plechovku, ktorý už poznáme. V rámci nástroja si vieme určiť výplň, farbu výplne a daný tvar vieme vyplniť. Ďalším nástrojom, ktorý sme používali, bol nástroj ceruzka. V rámci nástroja ceruzka si podobne ako pri pere volíme len ťah, farbu ťahu. Okrem farby ťahu si volíme hrúbku ťahu a taktiež si vieme voliť štýl ťahu. Okrem týchto vlastností si môžeme navoliť režim, či bude linka dodatočne upravovaná, to znamená zaoblovaná, alebo narovnávaná, alebo zostane taká, ako sme ju nakreslili. Takže ak som si zvolila režim narovnania, aj keď sa mi najprv nepodarilo nakresliť dokonale krásnu linku, Flash to za mňa upravil. Ak si zvolím režim vyhľadiť a snažím sa nakresliť niečo oblé, Flash to za mňa pekne zaoblí alebo vyhladí. A v prípade režimu Inkust, alebo teda Atrament, môžem kresliť ako chcem, tvar taký zostane. Ak by som chcela tieto ťahy ďalej upravovať, potrebovala by som si ich označiť. Takže ako viete, ak by som označila výberom linku, neoznačí sa mi celá linka, ako sme zvyknutí, ale len časť tejto linky, časť ťahu. Ak by som zatlačila Ctrl+A, v našom prípade by sa označili všetky objekty, ktoré na stránke sú. Takže ak chcem vybrať len jeden objekt, zvolím si nástroj lasso a obkresliť si daný objekt, ktorý chcem ďalej upravovať alebo s ním pracovať. Teraz môžem zmeniť ťah, alebo aj farbu, alebo aj samotný štýl, charakter danej linky. Ďalší nástroj, ktorým sme pracovali, bol nástroj štetec. V rámci nástroja štetec si nastavujeme výplň, farbu výplne. Nenastavujeme si ťah, nenastavujeme si ani charakter, ale vieme si nastaviť profil štetca, veľkosť štetca a ak pracujeme s tabletom, tak aj prítlak. Pomocou štetca vieme nakresliť rôzne tvary. Ak by sme ich potrebovali, vieme ich klasicky vyplniť. A je tu ešte jedna možnosť po označení. V rámci nástrojov máme možnosť tento daný tvar vyhľadiť viacerým kliknutím alebo narovnať.
Postupne sa nám tento tvar bude meniť, až kým sa nenarovná do základného geometrického prvku. Ďalšia z možností, ktorú tu máme, je dekoratívny štetec. Dekoratívny štetec si nastavujeme tiež cez panel vlastností. Môžeme si zvoliť z efektov popínavých alebo mriežkových a tak ďalej. Proste máme tu množstvo rôznorodých štetcov. V starších flashoch je týchto možností menej. Pozrime sa napríklad na popínavú výplň. V rámci popínavej výplne budeme mať list a kvietky, kde si vieme nastaviť ich farbu, ak by sme to potrebovali. Funguje to takým spôsobom v rámci tejto výplne, že kliknem si niekde na plochu a spustí sa mi vyplnenie plochy určitým vzorom. Ďalšia z možností je určiť si napríklad štetec, či už plameň alebo kvietky. Takže pozrieme si tiež kvietky. V rámci štetca si viem zvoliť, aké kvietky chcem kresliť. Môžem si zvoliť farby. A teraz ale nebudem vyplňať celú plochu takouto výplňou, ale kde kliknem, sa mi vytvorí symbol týchto kvetov. Ak potiahnem linku, tieto symboly nasledujú moju čiaru. Myslím, že sa vám to bude veľmi páčiť a dobre sa s tým zabavíte. Nástroj čiara pracuje s cestou, takže jej určujeme ťah, farbu ťahu, určujeme jej hĺbku ťahu, určujeme jej charakter a funguje klasickým spôsobom, potiahnutím na ploche, kde takýmto spôsobom vytvárame na našej ploche čiary. Ak niektorú čiaru chceme naďalej upravovať, musíme si ju samozrejme označiť a vieme jej určiť charakter, farbu alebo aj hĺbku ťahu. Predtým, ako si ukážeme, ako dokument uložiť, sa pozrieme ešte na dva nástroje. Jeden z nich je ručka, ktorou si viem presúvať pracovnú plochu podľa potreby. A ďalší je lupa, pomocou ktorej si viem priblížiť alebo oddeliť pracovnú plochu podľa toho, aká lupa je práve aktívna. Pozrime sa teraz na ukladanie dokumentu. Flash dokumenty ukladáme klasicky cez možnosť súbor, uložiť. Skratka je klasický Ctrl+S a pracovný formát súboru je nazvaný koncovkou FLA. Takže vieme si dokument pomenovať, vieme si určiť, kam si ho ukladáme. Koncovka, ako som spomínala, bude FLA a uložíme si súbor. Ikonka takéhoto súboru sa nám ukáže na tom mieste, kam sme si ho uložili. V mojom prípade to je teda plocha. Vidíte ju tu na kraji a znázorňuje nám, že je to pracovný súbor. Okrem tohto súboru si vieme Flash uložiť, exportovať aj iným spôsobom. Takže súbor, exportovať obraz, exportovať film alebo výber. Ak si zvolíme exportovať obraz, môžeme si obrázok, ktorý sme vytvorili, ešte nehovoríme o filmoch, ukladať aj ako JPEG. V rámci nastavenia si vieme nastaviť, ak je to potrebné, rozlíšenie a počet bodov. Ďalšia možnosť, ktorá je pre nás potrebná, je publikovanie daného dokumentu alebo daného videa, daného filmu, danej animácie, ktorú robíme následovne. V rámci možností si zvolíme nastavenia publikovania. V rámci týchto nastavení si vieme určiť, ako potrebujeme publikovať našu prácu. Klasický spôsob je formát SVF. Tento formát je vhodný na web stránky. Okrem toho si môžeme uložiť video ešte ako HTML. Ak sme si tieto nastavenia skontrolovali, môžeme stlačiť tlačítko OK alebo aj tlačítko publikovať. Na ploche sa nám teda objaví
Na ploche sa nám objaví ikonka dokumentu, ktorý bol uložený vo formáte SVF, vo formáte HTML a vo formáte Flash. Ďakujem vám za pozornosť.